Pýtali ste sa niekedy samého seba, kto som, čo tu robím, prečo sa mi veci dejú, ako sa mi dejú, prečo ja, kto si, kto som ja, kto sme všetci. My sme energie, ktoré sme prišli sem na svet, ktoré sme inkarnovali sme sa sem na planétu Zem, aby sme sa liečili, aby sme sa menili, aby sme sa odľahčili. My sme sem prišli na to, aby sme spoznali viacej samých seba, aby sme sa odbremenili z toho, čo ťaháme za sebou z predchádzajúcich životov a aby sme sa naučili niečo nové, aby sme zvýhli vibráciu našu na to, aby keď sme sa znova, keď zomrieme a keď tu necháme naše telo a náš mozog, ale naša duša sa posunie naspäť do vesmíru, aby naša energia bola ľahšia, veselšia, šťastnejšia a aby naša budúca inkarnácia tým pádom bola iná, ľahšia, veselšia a šťastnejšia.